Nájdite svojho džina v zázračnej lampe. Zaklopte, zazvonte džinovi na zvonček, vysypte akože piesok z lampy, pošúchajte lampu a objaví sa hmla. Prebudili sme džina. Otvorte vrch lampy a nájdete prsteň. A nezabudnite si zahrať s džinom hru. Klikajte na zvonček v jeho rytme. A tak odomknete kryštáľ, ktorý sa schováva pod vrchom lampy. Trošku džina zatrasieme, aby bol poriadne prebraný z dlhoročného spánku. A keď otvoríte poklop znova, objaví sa váš nový džin, ktorý je pripravený vám splniť akékoľvek želanie. Svojho džina môžete mať rúžového alebo modrého. Obe varianty nájdete na magicmixes.sk. Ktorého džina vyslobodíte vy?